Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj s vami. Vaša excelencia, otec biskup, veľa dôstojný pán dekán, milí veriaci, drahí hostia. Dovoľte mi, aby som vás všetkých čo najkrajšie a najsrdečnejšie privítala v našej farnosti Rudinska. Pre obec a farnosť Rudinska je dnešný deň výnimočný. Dnes sa radosnejšie a slávnostnejšie rozozvučali zvony nášho kostola. Nielen zvony, ale aj my veriaci sme slávnostne spievali na slávu Božiu, aby sme s osobitnou úctou a radosťou privítali vás. Vaša excelencia, otec biskup Jozef Halko. Sme poctení vašou prítomnosťou, lebo vás môžeme u nás privítať prvýkrát pri výnimočnej príležitosti 30. výročia posvetenia nášho chrámu, ktorý je zasvetený Fatimskej Panne Márii, posvetil 9. júla 1995 otec kardinál Jan Chryzostom Korec. Je to pre našu obec nielen spomienkový deň, ale aj sviatok duchovného spoločenstva, viery a vďačnosti. Ďakujeme, že ste prijali pozvanie a prišli ste medzi nás. Vaša prítomnosť je pre nás veľkou cťou a duchovným povzbudením. Veríme, že vaša návšteva zanechá v našich srdciach hlboký odkaz a bude nás viesť aj v ďalších rokov spoločnej cesty viery. Dnešný deň je aj príležitosťou poďakovať tým, ktorí stáli pri zrode tohto Božieho chrámu. Všetkým duchovným otcom, veriacim, dobrodincom a obetavým ľuďom, ktorí svojou prácou, časom i modlitbou prispeli k tomu, že pred 30 rokmi mohla byť posvetená táto krásna stavba. Kostol je pre našu obec viac než len budova. Je to miesto, kde sa rodí nádej, kde sa učíme odpúšťať, kde nachádzame pokoj a silu kráčať ďalej. Nech je teda tento deň nie je oslavou minulosti, ale aj novým začiatkom. Nech nás posilní vo viere, upevní v jednote a inšpiruje k ďalšiemu budovaniu našej obce a farnosti, nielen po stránke hmotnej, ale aj duchovnej. Nech je táto slávnosť požehnaním pre každého jedného z nás. Ešte raz vás úprimne vítam medzi nami. Pochválený buď Ježiš Kristus. Na veky amen. Najposlednejší otec biskup. Po slovách pani starostky aj ja chcem povedať pár slov. Našich hostí vždy sa snažím predstaviť, aby sme všetci vedeli, že aj čosi viac o tom človeku, ktorý prichádza. Ty si taký mediálne známy človek, mnohí o tebe vedia, poznajú. Na minútku prosím, dnes to bude, veríme, viac a dlhšie ako na tú minútku. Otec biskup sa narodil 10. mája 1964 v Bratislave. Študoval strednú školu, potom sa hlásil do seminára, ale bratia komunisti ho opakovane neprijímali do seminára. A tak išiel pracovať k vodohospodárom ako robotník. Potom neskôr, keď sa situácia zmenila, ľady sa pohli, v roku 1990 nastúpil do seminára v Bratislave, ale neskončil v seminári v Bratislavskom, pokračoval v štúdiách v Ríme a na Univerzite Svätého Kríža Santa Croce dokončil štúdia
aby potom 4. júla 1994 bol vysvetený otcom arcibiskupom Jánom Sokolom za kňaza. Potom sa naštartovali mnohé veci do rôznych inštitúcií. Bol menovaný, predtým ešte samozrejme pokračoval v štúdiách na Santa Croce, kde dokončil aj a neskôr teda dosiahol aj doktorát, aby potom v roku 2013 bol menovaný aj za profesora v katolíckej teológii. Veľká vec sa udiala 31. januára 2012, keď svätý otec Benedikt XVI menoval za prvého biskupa Bratislavskej arcidiecézy, prvého pomocného biskupa práve kňaza Jozefa Haleka. Následne potom 17. marca v roku 2012 otec biskup prijal biskupskú vysviacku a teda stal sa prvým pomocným biskupom. Mnohé tie veci, keď by ste si klikli niekde, že aké má dielo otec biskup, tak nájdete toho veľa. Píše, prispieva do rôznych médií a je to taký veľký apoštolát, ktorý otec biskup robíš. Ja by som ešte chcel vysvetliť aj erb, ktorý sme tu dali, lebo ten hovorí veľmi veľa o tomto biskupovi. A keď to povysvetľujem, tak si všimnite náš kríž, aj otca biskupa poprosíme, aby si ho ten veľký všimol, lebo aj tam máme my symboliku z jeho erbu. Totižto ten erb je ladený tak v dvoch častiach. Pravá časť je v modrom poli zobrazený strieborný meč, ktorý pretína látku alebo šaty. A to je symbolika, že otec biskup prináleží do Bratislavskej arcidiecézy, ktorá má hlavného patrona svätého Martina. A Martin, ktorý rozdelil šaty alebo svoj plášť chudákovi, je zobrazený aj tu práve cez tú červenú látku na tom pravom poli. Tá ľavá strana erbu, to je taký ten osobný akoby poklad otca biskupa a tam je to symbolicky vyjadrené. Je tam zlatý kríž v červenom poli a na tom kríži je opäť prevesená biela látka, ktorá je symbolom zmrtvých stania, tak ako to otec biskup aj my mávame tu na tomto našom kríži. Dolu pri nohách kríža je také veľké strieborné písmenko M a to symbolizuje aj v živote otca biskupa, aj v jeho príhovoroch a v takej tej jeho identite kňaza biskupa, že Matka Božia verne stála pri svojom synovi aj v tých najťažších, najzložitejších chvíľach. Nad tým všetkým sa vyčnieva klobúk, ktorý je teda taký typický pre tieto erby a sú tam také 3 rady, ktoré hovoria o tom, že, alebo respektíve tieto 3 rady strapcov sú zobrazením alebo prináležia biskupovi. Za erbom je kríž, ktorý sa tam tak vypína a dolu je napísané práve takéto biskupské heslo Resurrexit. Vstal som z mŕtvych. Otec biskup, vítaj v Rudinskej, tešíme sa na tvoje slovo a tak ako tam máš takú tú obrovskú nádej, najcennejšia pravda celej našej viery je práve z mŕtvych stanie a ty jednoducho chodíš nielen po Slovensku, ale aj po svete, lebo otec biskup má na starosti aj zahraničných Slovákov, prinášaš im nádej a prinášaš im toto najdôležitejšie posolstvo, že Ježiš je živý. A tak sa tešíme, že si dnes v Rudinskej a že nás povzbudíš vo viere. Vitaj a povzbuď nás. Ďakujem otcovi dekanovi aj pani starostke za milé slova privítania. Ja by som predsa len na záver dodal, že my, ktorí ohlasujeme Božie slovo, sme v prenesenom zmysle slova obvodní lekári, ktorí vypisujú recept, s ktorým treba ísť k špecialistovi a tým je vždy a zásadne náš Pán Ježiš Kristus. Čiže my, našou úlohou je urobiť všetko preto, aby čím viac prijali Pána Ježiša
za svojho osobného spasiteľa a vykupiteľa. A snažíme sa to robiť každý svojím spôsobom, ale ako nám Sväté písmo hovorí, keď urobíte všetko, čo ste mali, tak si povedzte, že ste neužitoční služobníci. Niekedy je to veľmi ťažké si povedať, najmä keď odznie takýto životopis, vieš ho skoro lepšie ako ja sám, svoj životopis, ale naozaj sa musíme držať pri zemi, pri všetkom tom, čo urobíme, lebo lekár lieči a Ježiš uzdravuje, kňaz ohlasuje, ale to vnútorné obrátenie v hĺbke nášho jadra, nášho srdca dáva Pán Ježiš. Takže prežijeme túto slávnosť v takej veľkej vďačnosti za to, že máte už 30 rokov chrám, že tu bola vôľa ho postaviť, že v tom chráme máte bohostánok a epicentrom tohto priestoru je Ježiš prítomný v Eucharistii, Ježiš prítomný v rozhrešení, Ježiš prítomný v pokrstení, Ježiš prítomný v birmovaní a aby sme vyšli von po tomto slávení ešte hĺbšie, túžiaci potom, aby on bol sprievodcom nášho života. No a to prvé, čo môžeme Pánu Ježišovi priniesť, je naše čisté srdce, na čím teraz oľutovať svoje hriechy, aby sme potom jeho slovo a jeho samého v Eucharistii príjmali s očisteným vnútrom. Ľutujme teraz svoje hriechy. Zmiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, jednorodený Syn Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úverlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, v sláve Boha Otca. Amen, amen, amen. Modlíme sa. Bože, z Tvojej dobroty môžeme každoročne sláviť deň posviacky tohto chrámu. Vypočuj prosby svojho ľudu a dopraj, aby sa na tomto mieste vždy konala Tebe milá služba a na nás hojne zostupovala milosť vykúpenia. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého,
všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Toto hovorí Pán. Zachovajte právo, konajte spravodlivo, lebo je blízko moja spása, už príde aj moja spravodlivosť, už sa zjaví. A cudzincov, čo sa vinú k Pánovi, čo si ho ctia, čo milujú jeho meno a čo mu slúžia, všetkých, čo zachovávajú sobotu bez nesvetenia a pridĺžajú sa mojej zmluvy, privediem na svoj svätý vrch a naplním ich radosťou v mojom dome modlitby. Ich žertvy a ich obety mi budú potešením na mojom oltári, veď môj dom sa bude volať domom modlitby pre všetky národy. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, vy ste Božia stavba. Podľa Božej milosti, ktorú som dostal, položil som ako múdry staviteľ základ a iní na ňom stavia. Ale každý nech si dáva pozor, ako na ňom stavia. Lebo nik nemôže položiť iný základ, okrem toho, čo je už položený a je ním Ježiš Kristus. Neviete, že ste Boží chrám a že u vás prebýva Boží duch? Kto by teda Boží chrám zničil, toho Boh zničí. Lebo Boží chrám je svätý a ním ste vy. Počuli sme Božie slovo. Aleluja, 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 aleluja. Vyvolil som si toto miesto a posvetil som ho, hovorí Pán, aby tam bolo moje meno na veky. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva Tebe, Pane. Samaritánka vravela Ježišovi: Pane, vidím, že si prorok. Naši otcovia sa klaňali Bohu na tomto vrchu a vy hovoríte, že v Jeruzaleme je miesto, kde sa treba klaňať. Ježiš jej povedal: Ver mi, žena, že prichádza hodina, keď sa nebudete klaňať Otcovi ani na tomto vrchu, ani v Jeruzaleme. Vy sa klaniate tomu, čo nepoznáte. My sa klaniame tomu, čo poznáme, lebo spása je zo Židov. Ale prichádza hodina, ba už je tu, keď sa praví ctitelia budú kláňať Otcovi v duchu a pravde, lebo sám Otec hľadá takých ctiteľov. Boh je duch a tí, čo sa mu klaňajú, musia sa mu klaňať v duchu a pravde. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Drahý spolubrat v kňazskej službe, milí bratia ministranti, drahí bratia a sestry, každé jubileum, každé slávenie nejakého výročia má vždy také 3 rozmery.
To, čo bolo, minulosť, to, čo bude, budúcnosť a to, čo práve je. A to, čo práve je mostom medzi tým, čo bolo a medzi tým, čo bude. Pred niekoľkými hodinami ešte pre vás toto slávenie bola budúcnosť, za niekoľko minút to už bude minulosť. Ale my dnes stojíme uprostred tej situácie. Pokiaľ ide o tú minulosť, tak je to 30 rokov. Vy viete, že počas minulého režimu sa kostoly stavať nesmeli. Ba dokonca máme príklad väznice, kde kňazom nič nevediacim prikázali čakanmi a kladivami rozbíjať jeden múr. Išlo vlastne o akt psychologického teroru, pretože keď ten múr spadol, tí kňazi, a špeciálne na to vybrali väznených kňazov, zistili, že to, čo rúcajú, je chrám. Keď sa ten múr zvalil, tak za tým sa objavil chrámový priestor. Bola tá konštelácia taká, že zvonka to nemali ako zistiť. Ale nie ich bola zodpovednosť. Zodpovednosť bola pred Bohom tých, ktorí im to prikázali a ich k tomu donútili. No a potom celkom prirodzene po 89. roku došlo na celom Slovensku k veľkému rozmachu stavby kostolov. Niektoré štatistiky uvádzajú až neuveriteľné číslo stavby 700 nových kostolov od revolúcie. A to je veľmi dôležitý údaj nie kvôli tomu číslu, ale kvôli tomu, že tých 700 a za tým stojí vždy jednotlivý chrám, jednotlivý kostol, jednotlivá kaplnka, je vyjadrením dynamiky spoločenstva. Lebo za každým tým kostolom je nejaké rozhodnutie, nejaké plánovanie, nejaké zháňanie financií a završenie kostola jeho konsekráciou, ktorá sa u vás odohrala pred 30 rokmi. Čiže áno, môžeme povedať, fakt, že ste postavili pred 30 rokmi kostol a viem, že to bolo v súčinnosti s obyvateľmi, s veriacimi, spoločné dielo, bolo výrazom dynamiky, akcieschopnosti, zrelosti, zomknutosti spoločenstva, ktoré si postavilo chrám. Pani starostka použila vo svojom príhovore jedno také veľmi inšpiratívne slovné spojenie, ktoré ma tak oslovilo, alebo sa vo mne tak pohlo. A povedali ste duchovné spoločenstvo. Čo to je duchovné spoločenstvo? Keď to rozoberieme na súčiastky, je to zhromaždenie ľudí veriacich na základe nejakého spoločného duchovného menovateľa, duchovného spoločného menovateľa. A to je stretnutie okolo Ježiša Krista. On je alfou a omegou, začiatkom a koncom, princípom, základom i cieľom stavby každého chrámu. Na vrchole kostola je kríž a jeho vidieť z diaľky. A človek vie, aj keď idem po diaľnici a vidím kostoly, vidím osvetlené kríže, viem, že pod nimi je chrám a v chráme je bohostánok. Spomínam na obdobie komunizmu, pretože 2 roky som bol na vojenskej prezenčnej službe a bol som tam zavolaný aj preto, aby som si rozmyslel nápad ísť študovať do seminára. Namiesto toho, čo som plánoval, že budem v čiernej reverende chodiť na bohosloveckú fakultu, som v zelených maskáčoch behal po poliach a v tankoch a na letisku a tak ďalej. A ten pocit, že nemôžem ísť do kostola, lebo možno pre najmä mladšiu generáciu je to nepredstaviteľné, že armáda zamedzuje
ísť do kostola práve v nedeľu sa robilo, v nedeľu sa zametalo, v nedeľu sa natieralo, že jednoducho boli dlhé týždne, keď nie z vlastného pričinenia som nemohol ísť na svätú omšu, som nemohol ísť do kostola, ale nikto mi nemohol zabrániť zahľadieť sa v obci Chotusice pri Čáslavi na väžu kostola, ktorá bola 3 kilometre zhruba vzdialená od kasarenského múru a klaňať sa Ježišovi na 3 kilometre. Keď sa to nedá na 3 metre, dá sa to na 3 kilometre, lebo ja viem a vedel som, že pod tým krížom, na ktorý som voľne pozeral, je bohostánok, ktorý síce nemôžem vidieť, ale môžem v ňom vyznávať Ježiša a jemu sa klaňať. A ruženec a myšlienka na bohostánok v kostole spôsobili, že uprostred vulgárneho, agresívneho, armádneho prostredia, živočíšneho, som si udržal vieru. Za to ďakujem bohostánku a Ježišovi v ňom a ďakujem Panne Márii s ružencom v ruke, pretože opäť mi nikto nemohol zabrániť sa modliť ruženec. I keď sa ma pýtali, prečo nosím na prste ložisko, pretože technicky zvažujúci človek, keď vidí prsteň s výstupkami, tak mu to pripadá ako súčasť ložiska. No, ložisko, ak má byť naozaj nápomocné tomu, aby sme napredovali v technickom zmysle slova, no tak v duchovnom zmysle slova je naozaj aj ruženec s takýmto ložiskom, ktoré pomáha napredovať duchovne. Zhrňme tú minulosť, bratia a sestry, do jedného veľkého slova vďaka. Vďaka za to, že máte chrám, vďaka za všetky duchovné impulzy, ktoré ste tu dostali, vďaka za všetky rozhrešenia, ktoré pri svätej spovedi ktokoľvek dostal a vďaka za všetky eucharistické premenenia, prepodstatnenia, keď Ježiš sa znovu a znovu a vždy aktuálne a aktualizovane sprítomňoval na oltári. Preto som povedal slovo aktuálne, lebo sa presúvame z minulosti do prítomnej chvíle. Kedy sa stane chrám naplno chrámom? Kedy je chrám naplno sám sebou? Kedy naplno spĺňa vlastný účel? Keď do ňoho prídu živé kamene, nebo sú tu materiálne kamene, technicky spojené, umne, pekne, esteticky, ale naplno tie kamene ožijú, keď príde živý človek, aby sa klaňal, aby sa modlil, aby sa odovzdal Ježišovi. A môžeme teda povedať, že každý chrám, aj tých 700 postavených kostolov, sú čističkou prostredia. Je zo zákona povinné stavať čističky na vodu. Sú roztrúsené po celom Slovensku. A ich úlohou je, aby ľudia, keď naberajú vodu z dohodnutých zdrojov, aby tá voda bola čistá. Ale existujú aj duchovné čističky a tou duchovnou čističkou je každý chrám. Každý chrám. A tu je druhé slovné spojenie, opäť sa odvolám na ten úvodný pozdrav, veľmi pekné slovné spojenie, ktoré spočívalo v tom, že chrám je miesto, kde sa rodí nádej. Chrám je miesto, kde sa rodí nádej. V akom zmysle slova sa dnes v nás rodí nádej. Keď sme tu, keď nad tým uvažujeme, keď rozjímame, keď sa tešíme na Pána Ježiša, ktorý hovorí, že ste sa prišli kláňať v duchu a pravde. To dnešné živé slovo totižto nie je pripomienkou 2000-ročného, starobilého, krásneho, známeho textu. To je živé slovo dnes v túto nedeľu, v toto predpoludne tohto júla roku 2025, keď ti Ježiš živo hovorí z toho slova: ty si prišiel sa kláňať v duchu a pravde. Čo je to ten duch a pravda?
Duch je ten duch, bez ktorého by si nevedel a nevedela ani len vysloviť Ježišovo meno s úctou ako k Pánovi. Veď to čítame vo Svetom písme. Nevedel by nikto povedať, že Ježiš Kristus je Pán iba zo Svätého Ducha. A čo máme všetci spoločné? Hoci sme rôzni, krásne rôznorodí, že sme pokrstení. Hlavnou témou krstu nie je zápis do krstnej matriky. To tam je kvôli poriadku aj kvôli budúcnosti, ale nepatrí to k podstate. Ani zlatá reťazka s krížikom nepatrí k podstate krstu, ako ináč krásny darček. Podstatou krstu je, že tvoje srdce pokrsteného človeka je v živom dotyku s Ježišovým srdcom. To je to vanutie ducha v tebe. Áno, nie je to namyslené, príliš trúfale a sebavedome si povedať, ja som vážne pod vanutím ducha? No ale však, keby si nebol a nebola, tak tu nie si. Dobre, ale my to sme boli tak vychovaní, zvykneme to robiť, s vierou to robíme, ale nepripadá nám to ako niečo zvláštne. No, však výborne. Ak je vám to prirodzené, ak je vám prirodzené sa kláňať Ježišovi, ak je vám prirodzené hovoriť, že Ježiš Kristus je Pán a nechať ho kráľovať aj nad vlastným životom v každodennej situácii, si pod vanutím ducha aj teraz, ináč by si tu nebola, ináč by si tu nebol. A Ježiš hovorí kláňať sa v duchu, a my povedzme z ducha, ináč by sme sa nevedeli kláňať, keby sme ho nemali, a pravde. Akú pravdu má na mysli Ježiš? Ešte raz to poviem. Máme niekedy sklon prežívať našu vieru ako dejinnú vec, akože si pripomíname dejiny, čo bolo dávno, alebo životopisy svetcov, ktoré boli dávno, alebo fatimské posolstvá, ktoré boli dávno, ale práve vo fatimských posolstvách sú tie 3 slova, ktoré naliehavo hovoril anjel v tom, myslím, že to bolo to 3. zjavenie, pokánie, pokánie, pokánie. A pokánie nemôže byť iné ako súčasné a aktuálne. Čiže ak Ježiš hovorí kláňať sa v duchu a pravde, tak to je tá veľká, univerzálna, nikčomu nepodliehajúca pravda o Bohu na jednej strane a pravda o tebe a o mne dnes. Tu, teraz, v túto nedeľu o 3:11 do poludnia. Lebo som priniesol niečo Ježišovi, čo práve som. To je tá pravda o mne. Čiže my nie sme súčasťou nejakého anonymného prúdu zástupu kresťanov, ktorí sa anonymne nejako valí dejinami. Dobrý pastier Ježiš, tá pravda v duchu a duch v pravde je o tom, že ťa precízne, jasne, menovite pozná, preniká a ponúka ti svoju prítomnosť. A tu sa oblúkom vraciame k tomu, že toto je miesto, kde sa rodí nádej a nádej je o prítomnosti a budúcnosti. Ako sa dnes, tu a teraz, v túto nedeľu, v túto chvíľu, v duchu a pravde rodí nádej? Tak základ tej nádeje je samotný fakt, že sme tu. Že ste tu vy, že som tu ja, že sme tu spoločne a najmä a predovšetkým, že je tu Ježiš v slove, ktoré práve rozjímame a hovorí nám, ste tu v duchu a pravde. Priniesli ste pravdu o sebe, priniesli ste ju s vedomím pravdy o Ježišovom milosrdenstve, ktoré nás naštartuje, reštartuje, očistí a my znovu vykročíme ďalej. Tak ako kardinál Korec hovoril o tom svedectve ľudí, ktorí napriek tomu, že boli
obmedzení najrôznejším spôsobom, oni mali nádej. Bez nádeje by neboli, pretrpeli, vydržali to, čo vydržali za minulého režimu. Potom, ako sme rozjímali o minulosti, o ktorej hovoríme ďakujem, potom, ako sme rozjímali o prítomnosti cez slová duch a pravda, pravda a duch, je to posledné, ale vlastne svojím spôsobom prvé, budúcnosť. Budúcnosť spočíva v tom, že naďalej budete v duchu a pravde chodiť sa kláňať Ježišovi, že prídete na adoráciu, že prídete na omšu, že prídete na vyhlásenú spoveď, že prídete na najrôznejšie programy a budete naďalej živými kameňmi tohto chrámového priestoru. Ježiš preto vyhnal kupcov z chrámu, lebo tam neboli na to, na čo je chrám postavený. Ale nerozohnal holúbice, ktoré mali tí kupci, pretože tie stále symbolizovali toho Svätého Ducha, ktorý nás sem doviedol. Milí bratia a sestry, budúcnosť máte v rukách. A keď som hovoril, že toto je čistička prostredia, čo to znamená? Vždy vyjdem z chrámu aspoň o trošičku lepší, hĺbší, žiarivejší. Mám viac svetla, ako keď som vstúpil. A po bohoslúžbe slova, ktorá práve prebieha, po bohoslúžbe obety, ktorá bude nasledovať, je potom ten podpis pod to všetko, tá bohoslúžba každodenného života. Pôjdete zajtra do práce mnohí. Deťom nemôžem povedať, že pôjdu do školy, lebo sú prázdniny, ale pôjdete možno do tábora, do krúžku, do klubu s kamarátmi, bicyklovať, športovať, čokoľvek. A to je komunikácia s vonkajším prostredím. A myslím, že všetci máme tú skúsenosť, všetci bez výnimky, a vy to viete, že stretnete ľudí, ktorí nechodia do kostola, stretnete ľudí, ktorým nič by nehovoril ani tento príhovor, lebo by ich to nejako obchádzalo, by možno zývali a pozerali na hodinky, ale nie preto, že oni majú vinu. To nesúďme, nikdy nesúďme ľudí, ktorí nechodia do chrámu a ktorí sú vzdialení od cirkvi, ktorí nepoznajú Ježiša. Vždy si klaďme otázku, ako môžem ho pozvať do kostola? Už som o tom rozprával svojho času. Pred 5 rokmi 2 študenti na vysokej úrovni sedeli pri pive v obci Oxford, kde je veľká slávna univerzita. A jak sa tak rozprávali, prirodzene kamarátsky, priateľský rozhovor, ten veriaci kamarát povedal tomu neveriacemu kamarátovi jednu takú zvláštnu vec. Nejdeš sa zajtra so mnou do kostola? Ja idem do kostola, nejdeš sa pozrieť. A keďže ten neveriaci kamarát bol natoľko neveriaci a nevedomý, že už ani len predsudky voči cirkvi nemal, povedal, idem sa pozrieť. Preskočila iskra, skrátim to, pred 3 rokmi sme ho v dome svätého Martina v katedrále v Bratislave pokrstili a je z neho horlivý kresťan, ktorý nič nevedel o cirkvi, minimum o náboženstve, iskra skočila, pretože mu niekto cez prirodzenú komunikáciu predložil pozvanie. Ja tým nechcem povedať, že máme každého neveriaceho človeka ako keby v tomto formáte volať do chrámu. Niekedy by to dokonca mohlo byť aj kontraproduktívne. Chcem povedať, ak sme v duchu a pravde, tak nám Boh dá impuls, najmä v komunikácii s neveriacimi, vzdialenými ľuďmi, ktorí do chrámu možno ešte nikdy v živote nevošli. Dať to svedectvo, možno bez slov, ako dobrý spolupracovník, spolužiak, tímový hráč, ako férový kolega. To sú tie svedectvá toho každodenného života, lebo neexistuje profánny a sakrálny život. Ten sakrálny preniká naprieč všetkým, čo je profánne. Ježiš vstupuje do každej
i tej najcivilnejšej reality nášho života. Lebo tu ste sa prišli Ježiša nadýchnuť a potom vonku ho, tak povediac, vydychujeme, svedčíme o ňom. Nie veľkými preslovmi, kázňami, obrovskými slovami, nejakými bombastickými. Tiché, každodenné, pokorné, ale veľmi pravdivé a úprimné svedectvo spôsobí, že vás tu bude viac. Toto je miesto nádeje, kde sa cez vaše svedectvo, vaše vnorenie sa do Krista rodí nádej, že budete vedieť aj iných pozvať, príď do chrámu. A určite sú tu mnohí takí, ja patrím medzi nich, ktorí by mohli povedať, áno, bol človek, ktorý konkrétne ma pozval a ja som zažil obrátenie. A môžem to aj povedať, lebo to nie je nič tajomné. Ako viete, bol vyhlásený ako nový biskup, ordinár ozbrojených síl, kapucín Pavol Šajgalík, ktorému som do konca života vďačný za to, že ma vyhľadal v kostole kapucínov niekde začiatkom 80. rokov a povedal, nejdeš ministrovať? A ja som povedal, že idem. A tam preskočila iskra. Takže, drahí bratia a sestry, to, že ste prišli, to, že nás sem duch doviedol, to, že sa tešíme na eucharistického Ježiša a to, že ho chceme niesť von, je veľká nádej, že aj ďalšie generácie tu budú chodiť, že bude ešte viac ľudí, že to bude živý priestor bohopocty a rozhodnutia vonku svedčiť o Kristovi. Každý jeden z vás, bez výnimky, máte v sebe tento potenciál žiť tak, žiariť tak, hovoriť tak, rozhodovať sa tak, spolupracovať tak, že niekto zatúži a ja chcem spoznať zdroj tvojho pokoja, lásky, dobroprajnosti a empatie. A my vieme, že jeho meno je Ježiš Kristus. Za chvíľu zažijeme, každý jeden z nás, to naše osobné mini-zvestovanie, keď dovolíte, nazvem to takto, lebo vám pred oči zdvihneme Ježiša, živého, prítomného, účinného, ktorý ťa dokonale pozná, dokonale vie, čo je v tebe, dokonale vie, čo práve potrebuješ a ty mu povieš amen. Ako povedala Panna Mária, áno, som služobnicou Pána. Tak povedz dnes Ježišovi, Pane, vstúp do mňa, Pane, prežiar ma, Pane, dotkni sa aj tých najhlbších vrstiev, aj tých možno skrytých zákutí môjho srdca. Prines tam svoje svetlo, aby som ešte viac žiarila, ešte viac žiaril, aby čím viacerí zatúžili ťa spoznať a prijať do svojho života. Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus. A teraz v duchu a pravde vyznajme, čomu spoločne veríme. Verím v Boha, stvoriteľa neba i zeme, i Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil zo studní, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych, verím Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Amen. Bratia a sestry, zhromaždili sme sa v tomto Božom chráme, v tomto dome modlitby. Aj v nás ako v chráme prebýva Duch Svätý, preto vrúcne prosme a odpovedajme, prosíme ťa, vyslíš nás.
Prosme za nášho svätého otca Leva, za všetkých biskupov a kňazov, aby boli žiarivým príkladom oslavy Boha pri slávení posvätnej liturgie. Prosme za tých, ktorí spravujú štáty, aby stavbu ľudskej spoločnosti budovali na základoch Božej spravodlivosti a pokoja. Prosme za všetkých, ktorí sa starajú o zveľaďovanie a poriadok v chráme, aby svojou službou pomáhali vzbudzovať vo veriacich vnútorný pokoj a duchovné povzbudenia. Prosme za naše farské spoločenstvo, aby sme vždy s radosťou navštevovali tento chrám a ďakovali Bohu za to, že prebýva medzi nami. Prosme za zosnulých, ktorí prechádzali bránou tohto chrámu, aby mali vo večnom príbytku v nebi podiel na živote so všetkými svätými. Bože Otče, daruj zdravie, svoju pomoc a požehnanie nášmu bratovi Petrovi. Všemohúci Bože, otcovsky vypočuj naše prosby, ktoré Ti v tomto chráme prednášame. Nauč nás milovať krásu Tvojho domu a v sebe budovať Tvoj svätý príbytok skrze Krista, nášho Pána. Amen. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech vám príjme obetu svoju na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Pane, pri
Pripomíname si deň, keď si svojou slávou a svetosťou naplnil tento svoj dom. Prosíme ťa, príjmi dary, ktoré ti prinášame a urobaj z nás tebe príjemnú obetu skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami. Hore srdcia. Amen. Vzdávajme vďaky Pánovi, nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo si nám doprial radosť, že sme Ti mohli postaviť tento dom. V ňom zhromažďuješ rodinu svojich veriacich, putujúcich k Tebe, zahrňuješ nás svojou priazňou a sviatostnými znakmi svojej milosti, upevňuješ naše spoločenstvo s Tebou. Na tomto mieste staviaš si z nás živý chrám a cirkev rozšírenú po celom svete buduješ ako Kristovo tajomné telo, kým nedosiahne dokonalosť blaženosti nebeského Jeruzalema. Preto ťa v chráme Tvojej slávy so všetkými svätými spoločne chválime, zvelebujeme a oslavujeme a radosne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy, hosťaná na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosťaná, hosťaná, hosťaná na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvedzuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala Tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna i jeho slávneho zmrtvých stania a na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Sliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka,
ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, s blahoslaveným Karlom Akutisom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim ordovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňujú svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Leva, nášho biskupa Tomáša, tu prítomného otca biskupa Jozefa, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Oče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry a všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy, v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. O Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný dávaj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajme si znak pokoja. Agnus Dei,
ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Nie som hoden, aby si vošiel po moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi pozdravie. Prosíme ťa, Pane, obdaruj svoj ľud ovocím Tvojho požehnania a radosťou, aby nám ústa, ktorú sme Ti v tento slávnostný deň preukázali, slúžila na duchovné obohatenie skrze Krista, nášho Pána. Keď má mikrofón, využijem ešte možnosť. Milí bratia a sestry, veľmi pekne vám aj ja ďakujem za vašu účasť, že ste toľky prišli aj do chrámu, aj teda pred chrámom vás je veľa. Pozývame vás teraz po svätej omši na taký zaujímavý program, že skúste vydržať, aby ste neodišli. Po požehnaní, keď nám otec biskup dá požehnanie, tak my v procesii odídeme sa prezliec a potom sa vrátime aj s otcom biskupom. Medzi tým Bohuško nám tu nachystá nejaké plátno a na niekoľko minút by sme vám chceli pustiť takú zaujímavú prezentáciu 30 rokov kostola, alebo čo to všetko obnášalo, aspoň taký pohľad alebo krátky pohľad na tých 30 rokov. Takže nech sa páči, zostaňte na takéto niečo, čo vám ponúkame. A potom, keď to skončí, tak vás pozývame, vonku sa varí veľa gulášu. 200 litrov. Chlapi ma počujú. Dúfam, že to tam vonku máte pripravené. No viete, aby som to potom ja celý týždeň nemusel jesť, aby som nemusel 30 litrov otcovi biskupovi nabaliť do Santiago de Compostela. Nech sa páči, pozývame vás. Príďte sa ponúknuť. Celý týždeň sme mali také tie stretnutia s kňazmi a vždy sme mali teda takéto pohostenie vonku a bolo to také zaujímavé. Aj tie debaty, aj kňazi pospomínali, čo bolo pred 30 rokmi. Takže pozývame aj vás, aj otec biskup pôjde medzi nás, že môžeme hodiť kus reči. Takže nech sa páči, neodmietnite našu ponuku, príjmite toto naše pozvanie. Aspoň takto symbolicky vás chceme trošku pohostiť a ponúknuť vám takéto dobroty. Keď budete vychádzať, tak chlapci vám ponúknú ešte aj takú maličkosť, takú pamiatku. Je to taká malá kľúčenka. Tá kľúčenka na jednej strane má tento krásny obraz, alebo teda vitráž Panny Márie Fatimskej, a z druhej strany je kostol, sú tam tie roky 1995 až 2025. Takže aspoň takú symboliku, že ste boli tu na tejto našej krásnej slávnosti, aby vám to aj pri kľúčoch, ktoré každý deň 100-krát berieme do ruky, aby nám to tak nejako pripomínalo. A v tej súvislosti určite aj to, čo sme počuli o minulosti, súčasnosti a budúcnosti, čo nám ponúkol otec biskup. Takže nech sa páči, otec biskup, my ti chceme vyjadriť svoju vďaku. Chceme ti poďakovať za to, že si dnes ráno vyrazil z Bratislavy, večer na ďalšiu svätú omšu, ale teda prišiel nás povzbudiť, takže aj takéto slova ešte ti chceme adresovať. Milý otec biskup Jozef Halko, chceme vám veľmi pekne poďakovať za to, že ste si našiel čas, že ste prišli medzi nás a za vaše povzbudivé slova. Musím si pomôcť tým, čo hovorí pán dekan skoro vždy. Dnešné čítania boli hodné Boha, lebo nás naozaj upriamujú na veci dôležité a vedie nás k tomu najdôležitejšiemu. V prvom čítaní Izaiáš hovoril o obete, o chráme a o tom, že každý má prístup. Je úplne jedno, či si vzdelaný, či si menej vzdelaný, si bohatý
aby si vás tak povediac podal. A napriek tomu, keď som si vás všímal do vašich vystúpeniach, vždy ste reagoval pokojne, nikdy ste sa neskrýval, keď bola možnosť, ste sa s tými ľuďmi stretol a mňa to veľmi oslovilo. A sa tento váš obyčajný príklad bežnej viery alebo bežného života s Bohom chcem poďakovať v mene svojom a v mene farníkov Hornícka. Otec biskup, veľká vďaka. Idem putovať 11 úsekov po tzv. Norte trase do Santiago de Compostela a cez Facebook a cez Rádio Mária bude každé poludnie priamy pozdrav z cesty, čiže živé vysielanie. Začneme Aniel Pána, potom bude taká krátka reflexia o tom, čo práve je, kde sa práve nachádzam a potom bude záverečné požehnanie. Garantujem do 10 minút, nie viac. Takže také zdieľanie. A na Rádio Mária je možné sa zapísať, lebo každý úsek cesty bude obetovaný za určitý typ bolesti. Diagnóza, konflikt, smrť blízkeho a tak ďalej. A možno sa zapísať a každý úsek cesty bude obetovaný. To kráčanie tých 20 až 30 km denne bude obetovaný za toto. Takže ste pozvaní, ak by sa vám to páčilo, tak nech sa páči. Ešte ja pripomeniem, že v tom biltene, ktorý ponúka Rádio Mária, tam sú aj čísla a tam sú aj kontakty, že môžete im napísať a môžete im akoby vyjadriť také tie svoje kríže a na všetky tieto úmysly potom otec biskup aj sa modlí, aj slúži svetom, že tam máte bližšie kontakty. Príjmite prosím požehnanie. Poviem 3 modlitby, za ktorými vy sa stotožníte s nimi slovom Amen a potom bude nasledovať záverečné požehnanie. Boh, Pán neba i zeme, ktorý vás dnes zhromaždil na oslavu výročia posvätky tohto chrámu, nech vás obdarí nebeským požehnaním. Amen. Boh, ktorý vo svojom synovi zhromažďuje všetky svoje roztratené deti, nech z vás utvorí svoj svätý chrám a príbytok Ducha Svätého. Amen. Nech vás Boh uchráni od hriechu, aby mohol prebývať vo vašich srdciach a aby ste so všetkými svätými mali účasť na večnej blaženosti. Amen. A požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého, nech na vás zostúpi a zostane vždy s vami. Amen. Choďte v pokoji a oslavujte Pána svojim životom. Bohu ďakujem.